Každá kvapka vody, každá vločka snehu, ktorá sa roztopí, je maličkým uzlíčkom energie. Nesie v sebe potenciál spájať sa, tiecť, klesať, ťahať, tlačiť. Uzlíčky energie sa spoja, ak spadnú na správne miesto. Najskôr tečú v tenkých stužkách, pramienkoch, potôčikoch, potokoch, riečkach a nakoniec riekach. Človek už zadávna prišiel na to, aká sila sa skrýva v tečúcej vode, koľko energie mu dokáže odovzdať, ak ju skrotí. Svahy nízkych Tatier sú dostatočne rozľahlé. Sú pokryté bohatými lesmi, schopnými akumulovať dostatok vody a sú aj geomorfologicky uspôsobené k tomu, aby celoročne zásobovali horehronské podolie nevysychajúcimi prameňmi s dostatkom vody. Miestni obyvatelia si už veľmi dávno v minulosti uvedomili, aké bohatstvo skrývajú v sebe potoky a riečky tečúce z úbočí. Ich energiu spútali haťami a vodu smerovali do gátrov, mlynov a iných dômyselných zariadení, ktoré im pomáhali píliť drevo, mlieť, kovať, poháňať stroje. Žili pod okolitými kopcami sa tu začali spracovávať už v 14. storočí. Najskôr to boli len liatinové výrobky, drobnejšie železné predmety. Neskôr v 16. a 17. storočí nastáva na Horehroní nebývalý rozmach železiarstva, ktoré svojimi výrobkami zásobuje predovšetkým okolitý banský a hutnícky priemysel. V 18. storočí vzniká v okolí horného toku Hrona tzv. Hrončiansky komplex, najvýznamnejšie stredisko na výrobu železa v celom Rakúsku-Uhorsku. A nakoniec v roku 1840 pod horou Brezová sa začína stavať veľká železiareň a valcovňa, ktorá bude neskôr vyrábať v Európe najkvalitnejšie koľajnice pre rozmáhajúcu sa železničnú dopravu. Fabrika je úspešná a tak sa rozrastá, modernizuje technológie, vyrába rozmanité hutnícke, valcované a kované výrobky. Železiarne potrebujú čoraz viac energie. Takmer do konca 19. storočia sa vo fabrike v Podbrezovej používa na výrobu železa výhradne drevo a drevné uhlie, ktorého je na okolí čoraz menej. Na spracovanie železa zase len energia z vody Hrona a jeho miestnych prítokov. Významné hutnícke podniky vo svete však už využívajú pri výrobe iný druh energie – elektrínu. Aby im mohla fabrika konkurovať, zavádzajú tiež. Začiatkom 20. storočia sa vedenie fabriky rozhodne zužitkovať na jej výrobu energetický potenciál miestnych potokov. Preto v roku 1903 začína vznikať v okolí Podbrezovej energetický komplex hatí, zberných kanálov, vodojemov, nádrží a elektrární. V tých časoch ojedinelý a na Slovensku dodnes výnimočný a plne funkčný.
Nie som hutník, ale myslím si, že teplota tavenia železa je niekde okolo 1600-1650 stupňov Celzia. Ako pre každý hutnický podnik alebo firmu vyrábajúcu tekutú oceľ alebo ďalšie sekundárne hutnické výrobky, tak elektrická energia ako teda najzákladnejšia energia je v podstate ako keby ľudská krv v tele. Spotreba priemerná elektrickej energie na roztavenie jednej tony alebo na výrobu jednej tony ocele je približne 480 kWh. Patríme medzi 10 najväčších spotrebiteľov energií, či už v elektrine alebo v zemnom plyne na Slovensku. Ročne spotrebujeme elektrické energie viac ako 4 milióna megawatt hodín a v zemnom plyne temer 0,5 milióna megawatt hodín ročne. Elektrická energia slúži samozrejme na zabezpečenie tých základných činností, aby sme mali osvetlenie priestorov, aby sme mali, ja neviem, funkčnosť poviem toho bežného života v železiarniach alebo vo firme, v administratívnych budovách, ale hlavne slúži na napájanie technologických agregátov, výrobnej technológie. No a najvýznamnejšia alebo najväčšia spotreba elektrickej energie tu v železiarniach je vlastne pri výrobe ocele. Dnes si už ani nevieme predstaviť, že by fabriky fungovali bez elektriny. Rovnako si nevieme predstaviť, že by súčasní stavitelia a konštruktéri pracovali bez dômyselných elektronických zariadení. Začiatkom 20. storočia, ešte za niekdajšieho Rakúsko-Uhorska, keď začala výstavba malých vodných elektrární pre vtedajšie železiarne, mali ich tvorcovia v rukách len tie najjednoduchšie prostriedky. Napriek tomu vytvorili technické dielo, ktoré slúži svojmu účelu dodnes. Jeho koncepcia je postavená na zvedení vôd miestnych potokov do hatí, zberných kanálov a vodojemov, z ktorých sú zásobované jednotlivé elektrárne. Ale tieto elektrárne pri spracovávaní vody používajú alebo využívajú všetky tie horské potoky. Čiže nie len jeden ten potok, ale súhrn týchto potokov cez tieto elektrárne ide. Prejde prakticky všetkými elektrárňami táto voda a vyrobí elektrickú energiu. Čiže je to dobré využitie toho vodného potenciálu vody. Voda, ktorá tečie cez deň v noci, v lete, v zime, tak je k dispozícii stále a v podstate na tom je postavený princíp, alebo bol postavený princíp hlavnej výroby elektrickej energie.
Najdôležitejšie pri výrobe elektrickej energie na vodných elektrárniach je mať dostatok vody. Čiže starať sa o to, aby tie napustné objekty, tie hate, boli vyčistené, aby tá voda od naplavenín, akože, alebo tie česlice boli udržiavané v stave prepustnom, aby sme maximum vody. Vody za sekundu smerujú po vrstevnici úbočím kopcov v dĺžke 4700 metrov do usadzovacej nádrže Diel, ktorá sa nachádza 72 metrov nad hydrocentrálou Piesok. Sme sa dostali až k miestu, kde voda vstupuje do vodojemu. Musíme najskôr prejsť ponad 120 metrov dlhý železobetónový bazén s hĺbkou vody 2,5 metra. Nezasvetený ani netuší, čo sa skrýva za nenápadným domčekom na úbočí. Je zvláštne kráčať miestami, kde sa akoby na vyše 100 rokov zastavil čas. Miesto si za tú dobu vytvorilo svojskú klímu a žije vlastným životom. Kedy si mal objekt stálu službu. Dnes je riadený automaticky. Česlice čistí diaľkovo ovládaný stroj. Pracovník prichádza na kontrolu len občas, aby prečistil vodojem od usedení. Pri návšteve tiež skontroluje nad hornou časťou bazéna, či správne funguje odber vody pre starý závod. Voda vyteká z bazéna cez výpustný objekt. Prúdi cez jemné česlice s čistiacím strojom. Hydraulické samospúšťacie stavidlo slúži ako havarijný uzáver. Zbavená hrubých nečistôt, ale aj jemnejších plavenín, prúdi voda cez oceľové potrubie s priemerom 1200 mm, ktoré je uložené v zemi, k turbínam elektrárne. V spodnej časti pri turbínach narastie jej tlak na 7 barov. Kto vie, ako sa cítili prví zamestnanci v tejto budove, keď sa prvý raz rozkrútili novúčičké turbíny a prvá elektrina prvýkrát rozžiarila žiarovky. Všetko bolo nové a úplne iné ako dovtedy. Hukot parných strojov nahradil monotónny zvuk elektrických. Obsluhe už nehrozilo popálenie, ale úraz elektrickým prúdom. No najlepšie sa ľahko zvyká a zamestnanci po vstupných školeniach zakrátko ovládli novú technológiu. Keď hľadíme na tieto zariadenia, cítime možno nostalgiu za starými časmi. Ako by vtedy výrobcom akosi viacej záležalo aj na vzhľade zariadení. A možno je to len tým, že sa robilo viacej vecí ručne. Ale všetko vybavenie elektrárne nie je dnes už pôvodné. Dve Francisieho turbíny sú až z roku 1928. Dôvod výmeny žiaľ už nepoznáme. Menšia z turbín má výkon 435 kW a pri plnom výkone ňou preteká až 800 litrov vody za sekundu. Väčšia pracuje s výkonom 810 kW pri prietoku 1600 litrov vody za sekundu.
Turbíny poháňajú generátory s inštalovaným výkonom 670 a 1350 kV. Oba dávajú napätie 6300 V pri 1000 obrátkach za minútu. Udržať elektráreň prevádzky schopnú znamená starať sa o všetko funkčné a nahrádzať nevyhovujúce novým. No nie je to jednoduché. Niečo sa zlikvidovalo, vybudovalo nové a niečo sa muselo prebudovať na moderný systém. Ak si spomínam, vypínače s veľkým množstvom oleja. Na tom vypínači bolo 200, 300, 400 litrov oleja. To ak sa vznietilo takým skratom, vznietilo sa to tak, že to nešlo uhasiť. To sa nedalo už udržiavať. Tak sa vymenili, urobili sa na vzduch, na expanzie a tak ďalej. Proste zmodernizovali sa všetky tieto zariadenia. Preto ostali aj tieto vodné elektrárne až do dnešného dňa, do dneška, že sa oni museli prebudovať. Nie je všetko v dokumentácii tak popísané, ako sme naučení alebo zvyknutí na nové zariadenia, kde sú technické správy. My demontujeme časti zariadení a vlastne pristupujeme k oprave takým spôsobom, že hľadáme alebo skúmame, ako to bolo vytvorené, akým spôsobom to nahradiť alebo uviesť do pôvodného stavu. To je dosť také dôležité, akože čerpať poznanie od predchodcov, od starších ľudí, ktorí pracovali na elektrárňach. A dnes je ťažko dať dokopy nejaký manuál obslužný, že takto to prevádzkuj, takto to udržiavaj. Je vyžadovaná taká remeselná zručnosť toho personálu pri tej údržbe, aby si vedeli poradiť s týmito, poviem, atypickými alebo jednoúčelovo vyrobenými zariadeniami a udržať ich v tom stave, aby boli prevádzky schopné aj naďalej. Všetka snaha smeruje k jedinému. Vyrobiť v elektrárňach elektrickú energiu. Každá z elektrární má svoju rozvodňu, cez ktorú elektrinu posiela do závodu. Predpokladom dobrého fungovania elektrárne je zabezpečiť pre turbíny dostatok čistej vody. V suteréne sledujú pracovníci jej stav, musí byť zbavená všetkých plavenín, ktoré by mohli poškodiť lopatky turbín. Z elektrárne putuje upravená voda aj do materského závodu. V týchto miestach sú aj automatické ventily na uzatváranie prívodu vody do turbín. Je sem zvedená voda, ktorou sa chladia ložiská turbín. A cez najväčšie potrubia prúdi voda odchádzajúca z turbín. Tá odteká z elektrárne späť do Bystrianského potoka, rovnako ako pred vyše 100 rokmi. No nie všetko v sústave elektrární zostalo rovnaké. Na začiatku vodných elektrární, na začiatku elektrifikácie. Celá fabrika železiarní, celý podnik bol zásobovaný z vlastných elektrární. Tam bola inštalovaný výkon okolo 5 MW, 5-6 MW. Potom sa to znížilo, pretože dve elektrárne sa zrušili. Jedna tá Lopejská a tá malo okolo 600 kW. Ten prívodový kanál prekážal rozvoju cestného hospodárstva. Takisto pri rozvoji podniku prekážkou bola vodná elektráreň priamo vo fabrike pod Brezovským železiarní. Aj tá sa po fronte likvidovala. Fabrika sa menila, technológie spracovania ocele tiež, no princíp získavania energie z vody je už stáročia rovnaký.
Najprv treba vodu zachytiť, zviezť ju na jedno miesto, aby sa jej naakumulovalo toľko, že dokáže nepretržite zásobovať turbíny. Jej prítok musí byť pritom taký, že dokáže nahradiť množstvo vody, ktoré odoberú. Hate na potokoch dlhých, nízkotatranských dolín sú miestom, kde dochádza k prvotnej akumulácii vody. Stavidlami na hrádzi dôjde k zdutiu jej hladiny a voda je vedená cez Česlice, kde je zbavená hrubých nečistôt do kanála, ktorý ju smeruje do vodojemu. V prípade tejto hate smeruje po vrstevnici kopcov kanál s vnútorným priemerom 900 mm a dĺžkou 4 km do vodojemu Rígel. O ňom ale až neskôr. Aj na hati biele vody sa deje to isté. Pracovník elektrárne ju chodí pravidelne kontrolovať a čistiť. Hlavne po jarných prívaloch vody, búrkach a lejakoch bývajú Česlice plné nečistôt. Z hate biele vody je vybudovaný kanál s vnútorným priemerom 900 mm, ktorý vyústie po 1 km na hati Bauková. Tu sa zleje voda z kanála s vodami z potokov Prostredný a Gelfusov. Hať smeruje vodu do 8 km dlhého tunela s vnútorným priemerom 1000 mm, ktorý ju vedie k vodojemu Rígel. Hate tiež slúžia na usádzanie jemných plavenín, ktoré majú v rýchlo prúdiacej vode abrazívne účinky. Aby sa nimi hať nezanášala, musí ju pracovník občas otvoriť a prúdom vody prepláchnuť. Iba vtedy vidieť pritekajúcu vodu od hate biele vody a aj vpust do kanála k vodojemu Rígel. Kráčame s pracovníkom elektrárni ponad kanál, ktorý pri klesaní 0,7% sa kľukatí úbočím nad dolinou. Staval sa banským spôsobom, razením dynamitom pod povrchom. Pri jeho stavbe vraj pomáhali aj vojnoví zajatci z prvej svetovej vojny. Raziť tunely v skalnom podloží nebola maličkosť. Nečudo, že pri nich skrachovali až dve vtedajšie firmy. Budovať prívodové dva kanály v tom horskom teréne, v tom skalnatom teréne, tými prostriedkami, ktoré voľa kedy mali, tým dynamitom, bez nejakých tých nákladných strojných zariadení. No to obdivujem tých ľudí. Približne každý kilometr sa nachádza vstup do kanála. Sústava žľabov vedie do nich vodu z okolitých potokov. V prípade, že je kanál preplnený, voda zase nimi vyteká. Treba ich pravidelne čistiť. Mreža zachytáva veľké nečistoty. V usadzovacej šachte sa ukladajú jemné naplaveniny. Cez zimu v nich nachádzajú úkryt salamandry škvrnité. Niekedy ich tu začiatkom jary objaví pracovník desiatky. Celé dielo dokonale zapadá do prírody a dodnes nepotrebovalo takmer žiadnu údržbu. Hádam, bude tak fungovať aj ďalšie storočie. No aby bolo funkčné, musí byť naokolo zdravý les, schopný absorbovať dostatok vody. A zdravý les to je aj hojnosť života.
vodné dielo akoby nad ním držalo ochrannú ruku. Akumulačný vodojem Rígel sa nachádza v nadmorskej výške skoro 730 metrov nad morom, asi 200 metrov nad elektrárňou Jasenie. Na konci vojny ho chceli vojaci zničiť, no strely na kvalitnom betóne takmer nezanechali stopy. Nečudo, veď musel byť vybudovaný tak, aby udržal približne 9000 kubických metrov vody, ktorú dokáže naakumulovať. Vnútorné rozmery diela sú obdivuhodné. Pod povrchom sú na oboch stranách betónové komory. Ľavá, do ktorej priteká voda od hate Bauková, je dlhá 90, široká 10 a hlboká 6 metrov. Pravá je o 40 metrov dlhšia. Do nej priteká voda od hate Lomnistá. Stredná komora, ktorú jedinú vidíme, je dlhá 19, hlboká 10 a široká 20 metrov. Keď zídeme pod úroveň bazénov, prejdeme okolo dnes už nefunkčnej strojovne výťahu do priestorov špeciálneho bezpečnostného uzáveru, ktorý v prípade poruchy potrubia uzavrie prívod vody. Aj toto zariadenie len s minimálnou údržbou funguje spoľahlivo už takmer 100 rokov. Za to z výťahu je už len múzejný exponát. Už roky sa nepoužíva, jeho prevádzka bola neefektívna. Masívne kované potrubie smeruje z akumulačnej nádrže cez bezpečnostný ventil a steny vodojemu až k elektrárni. Je dlhé 900 metrov a na spodnej časti musí vydržať tlak 20 barov. Keď sa osnažili Nemci na konci vojny zničiť, priestrelom vraj striekala voda do výšky až 30 metrov. Rozťažnosť potrubia riešia teleskopicky sa zasúvajúce úseky. Koľajnice výťahu postupne asi pohltí príroda. Keď sú turbíny v elektrárni mimo prevádzky alebo hladina v akumulačnej nádrži prekročí maximálnu hranicu, prebytočná voda sa automaticky presmeruje do jalového prepadu, ktorým odteká do doliny. Dá sa to urobiť aj ručne pomocou vypúšťacích klapiek a kedysi to robila obsluha vodojemu. Dnes je aj toto riadené automaticky. Ktorý ten vzhľad alebo stav urobilo na mňa taký dojem technickej pamiatky, ale funkčnej. A funguje aj naďalej.
Zamestnanci len bežnými kontrolami a pravidelnými revíznymi opravami udržujú elektráreň v prevádzke. Tlaková voda z potrubia prúdi k turbínám cez tri vetvy. Dve ju vedú do dvoch hlavných peltonových turbín. Tretia smeruje vodu do páru malých peltonových turbín, ktoré poháňajú dynamá a budiče slúžiace na vybudenie elektromagnetických pólov rotorov synchrónnych generátorov. Hlavné turbíny využívajú hydroenergetický potenciál vodného stĺpca, teda výškový rozdiel medzi hladinou v akumulačnej nádrži a turbínami. Ten je 196 metrov. Výkon turbín je úmerný spádu a množstvu vody, ktoré nimi pretečie. Pri turbínach platí nepriama úmera. Čím je vodný stĺpec nad turbínou vyšší, tým menej vody turbína potrebuje na jednotku výkonu. Každá turbína je jedinečná, dá sa povedať, že je vytvorená na mieru. Tunajšie majú výkon 810 a 1620 kW a točia sa rýchlosťou 500 obrátok za minútu. Na ten výkon im stačí len pol a 1 kubický meter vody za sekundu. Roztáčajú aj mohutné zotrvačníky, ktoré udržiavajú celú sústavu v rovnomernom chode. Hriadele turbín dávajú do pohybu generátory s celkovým výkonom 2340 kW. Malá vodná elektráreň Jasenie sa začala budovať v roku 1920. Dôležité je, že elektráreň plnila svoj účel a plní ho dodnes. Zariadenia fungujú. Pracovníci obsluhy prichádzali a odchádzali. Za tie roky je priestor už akýsi zabývaný, obchytaný, vykráčaný. Kto vie, koľkokrát boli tieto zariadenia vyčistené, koľkokrát rozobraté a opäť zložené. Kto ich nastavoval, menil uhlíky, čistil kontakty? Stroje neodpovedajú, len si hučia a dôkladne spĺňajú to, na čo sú určené. Dnes žijeme v dobe, keď veci zvyknú fungovať len veľmi krátko. Ako to, že tieto fungujú bezmála 100 rokov? Boli zrejme v tom čase dobre vyrobené. Tí, ktorí to vymysleli a tvorili, tak odviedli poctivú prácu. No a samozrejme aj primeraná starostlivosť, že sú už generáciami ľudí, ktorí sa o to starajú, udržiavané tak, aby boli aj naďalej v prevádzke a mohli byť funkčné. Voda vykonala svoju prácu a putuje ďalej. V čase, keď bola postavená Jasenská elektráreň, boli na potoku ešte ďalší užívatelia jeho vodnej sily. Fungovali na ňom 4 mlyny a 1 píla. Keďže Jasenská elektráreň môže pracovať v špičkovom režime, bolo prirodzené, že ich majitelia mali záujem, aby bol prietok vody konštantný. V roku 1938 preto železiarne vybudovali pod elektrárňou vyrovnávaciu nádrž s objemom približne 10 000 kubických metrov. I hneď po vybudovaní jazierka boli úvahy o využití energie, ktorú predstavovalo. K ich realizácii došlo až v roku 1998, kedy bola vykonaná oprava vyrovnávacej nádrže. Ďalšia malá vodná elektráreň sústavy bola spustená do prevádzky v polovici roka 1999. Nachádza sa 4,5 metra pod úrovňou hladiny vyrovnávacej nádrže.
Je v nej inštalovaná turbína typu Kaplan s celkovým výkonom 78 kW. Za sekundu ňou pretečie 2,6 kubického metra vody. Voda tečie ďalej a nesie v sebe stále energiu. V železiarniach Podbrezová vždy uvažovali o energii veľmi triezvo. Elektrina je to vlastne komodita, ktorá sa obchoduje na európskych burzách ako tá vlastná energia a samozrejme, že s ňou sú spojené aj ďalšie tzv. Sieťové poplatky, ktoré my musíme takisto platiť, aj keď si sami vyrábame túto elektrinu, ale vždy, keď firma si vyrába sama elektrickú energiu, tak je to ekonomicky určite efektívnejšie ako nákup elektrické energie od cudzích firiem. Aj preto bolo snahou železiarní využiť potenciál všetkých vodných zdrojov, ktoré boli na okolí k dispozícii. Preto došlo k vybudovaniu hate na Hrone pod bývalou hydrocentrálou Lopej, ktorou sa odklonila časť toku rieky kanálom k sútoku Vajskovského potoka s Hronom. Tu vznikla ďalšia hať, ktorá smeruje vodu do tzv. Lopejského kanála, tunelového privádzača, ktorý kedysi spájal Lopejskú hydrocentrálu s Dubovskou. Pred vstupom do kanála voda prejde najskôr hrubými česlicami do usadzovacej nádrže a z nej následne cez jemnejšie s čistiacím strojom. Potom už mizne v podzemnom kanáli, ktorý smeruje k ďalšej malej vodnej elektrárni v obci Predajná. Tá však nevyužíva vodu z kanála. Jej zdrojom energie je Jasenský potok, ktorého vody už raz využila Jasenská elektráreň. Voda však neprináša so sebou len energiu. Odporcovia malých vodných elektrární si často pri ich kritike neuvedomujú, že práve aj vďaka nim sa rieky zbavujú hrubých nečistôt. Hlavne po búrkach zvýšení hladín potokov a riek odfiltruje hať pri elektrárni niekedy aj desiatky tón plastov a iných nečistôt, ktoré uložili ľudia na nelegálnych skládkach v okolí riek. Aj túto hať treba občas vyčistiť od jemnejších anorganických naplavenín otvorením stavidiel. Metra došlo až v roku 1998, kedy bola elektráreň spustená do prevádzky. Hydrocentrála je bezobslužná. Zamestnanci prichádzajú len občas kontrolovať, či je všetko v poriadku. V elektrárni pracujú dve Francisciho turbíny. Obe poháňajú trojfázové motory, ktoré sú vo funkcii generátorov. Menšia má výkon 80 kW a ňou poháňaný generátor 75. Väčšia má výkon raz tak vyšší, rovnako aj generátor, ktorý poháňa.
Krásu vystriedala účelnosť. Zariadeniam dominuje bezpečnosť a elektrárňou sa nachádza tzv. Ukľudňujúci bazén, kam preteká nielen voda z turbín, ale v prípade odstavenia alebo poruchy elektrárne aj voda z potrubia slúžiaceho ako jalový prepad. Nakoniec voda z bazéna preteká do kanálového privádzača, ktorý smeruje pod zemím v dĺžke približne 2100 metrov až k vodnej elektrárni Dubová. Kanál vyústiuje pri domčeku s pozorovateľňou, z ktorej kedysi hlásili do elektrárne, že sa blíži búrka. Na tú sa vždy museli v elektrárni pripraviť. Kanálom priteká vyše 9,5 kubického metra vody za sekundu. Kým však vstúpi do oceľového potrubia s priemerom 2 metre, aby rozkrútila turbíny, prejde ešte jemnými česlicami s automatom na odstránenie nečistôt. Ak sú turbíny v elektrárni mimo prevádzky, voda začne automaticky prúdiť jalovým prepadom do hrona. Vtedy je možné si uvedomiť, akú silu v sebe nesie. Elektráreň Dubová sa nachádza 23,5 metra pod vyústením privádzača. Jej výstavba začala v roku 1902 a skončila v roku 1909. Pracovníci, ako aj vedenie fabriky, má v reálnom čase informácie o aktuálnom stave každého jej úseku aj zariadenia.
Voda zo svahov Nízkych Tatier vykonala poslednú prácu na púti elektrárňami a kanálom odteká do rieky Hron. Rozkrútila 11 turbín s inštalovaným výkonom 5374 kW a vyrobila 30 miliónov kWh elektriny za rok. No elektrinu nestačí len vyrobiť. Elektrárne sami od seba, to je dosť málo. Existujú ďalšie komponenty medzi elektrárňami a tou hutnickou fabrikou. Spojovacie cesty, rozvodne, vedenia po fabrike, to všetko patrí do zásobovania elektrickou energiou toho hutnického podniku. Každá z elektrární vyprodukuje iné množstvo elektriny s rôznymi parametrami. Elektrina končí vo vstupnej rozvodni. Aj vyprodukovaná, aj nakúpená z distribučných sietí. Tu v akomsi pomyselnom srdci celých železiarní dochádza k jej distribúcii do jednotlivých prevádzok. Železiarne Podbrezová úspešne konkurujú svetovým hutníckym podnikom. Nie len kvalitnými výrobkami. Skrýva sa za tým aj čosi iné. Naši najväčší konkurenti sú firmy väčšinou v západnej Európe. A môžem povedať, že žiadna konkurenčná firma nemá taký podiel vlastnej výroby elektriny na celkovej spotrebe, ako máme u nás. To znamená, že je odkázaná na nákup od iných výrobcov. Vo fabrike nikdy nepodceňovali produkciu vlastnej elektrickej energie. No iba z malých vodných elektrární by nikdy nedokázali významne pokryť jej spotrebu v záujme. Za 100 rokov prešli technológie výroby elektrickej energie obrovským vývojom. Ako je možné, že v železiarniach Podbrezová funguje vedľa nového stále ešte aj to staré? Vždy sme sa radili medzi konzervatívne firmy. Veľakrát sme nepodliehali modným trendom a je to aj v súčasnej dobe. Čiže tým, že sme stále hovorili o tom, čo je doma, sa počíta,
tak vždy naše predchodné generácie po tom vybudovaní týchto diel ich prevádzkovali. No a my, ktorí sme nastúpili v 70. rokoch do tejto firmy, tak sme stále pokračovali v tomto diele. A aj po zmene politických pomerov u nás na Slovensku môžeme povedať, že sme robili veľmi dobre, že stále teda opravujeme, prevádzkujeme, modernizujeme tieto naše zariadenia a hovorí to aj o tom, že približne štvrtinu spotrebovanej elektriny si vyrábame sami doma. V elektrárni Jasenie sa opäť raz rozkrúca turbína. Spolu so zotrvačníkom a generátorom zvyšuje obrátky. Tak ako pred takmer 100 rokmi ich manipulant reguluje ručne. Doľaďuje, sleduje kontrolné prístroje a hlavne žiarovku. Keď zhasne, sú vyrobená elektrina a elektrina v sieti zosynchronizované. Premenená energia z vody môže začať slúžiť. Človek vytvorí niečo zmysluplné, pretrvá to veky a prináša úžitok dlhý čas mnohým. No dôležité je tiež vedieť si tie dvomyselné, zmysluplné veci